ísť na cirkus hrúzy. No, rýchlejší, keby tie sekundy žili. No. Makame, sekundy, hop, hop, hop. Что bude? 19, 18, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, a ideme na ňu. No, ona mi dala veľké krytky, no teraz mi dala krytku, že som na nich s touto zbraňou nešiel, tak ale nedám ju. Silná je na mňa. No, zase kto bude hodinu čakať. No vidíte, mám krytku aj po mne. Renka, 3 minútky. Čo také môžeme ešte urobiť aj po stave. Musím asi zmeniť heslo. Alebo nie, neviem, asi nie. Treba ešte meniť heslo. No, zahľadám toho sponzora veľmi na tie hubičky, lebo tento môj event teraz, čo bol, tak to bol, som mal okolo, no, týchto 331 húb. To bolo ničom, akože to som pretočil vám, vravím, iba tieto epiky, čo mám na sebe. Ani som nedal moje pomocníčke do veže. Veď ona má epiky, ale horšie. No, môžem ukázať mojich pomocníkov. Už slabou. No, máme barbarského Berta. Magický Marek, to je raz. Lama. Musna. Dneska mi padol tento klobúk na ňo. Tak. Lebo ten predtým mal na silu, takže nemám tohto rád, bo s gitarou je úzelník. Nedal som ho dneska, ani pár dní už nedám. No a táto moja má moje topánočky staré. Od rukavice aj nechcem, tu je na všetko. Aj helmu mám dobrú. Takže pohoda. Včera som robil level up. Takže, čo, už dneska mi končí okrydlený za hodinu? No, Mária. Nevadí. Keď mi taký padol za goldy. Keď mi nepadne, tak si musím kúpiť na šťastie. Škoda. Už nemám ani goldy. Takže, ja sa s vami asi lúčim na dnes. Ale možno dneska ešte jedno urobím video. A skúsime niečo tiež zdolať podzemie, alebo takého hostia si sem zavolám a bude. No tak ja sa s vami lúčim, čus ľudia.